Tak na začiatok uvediem, že ja sa veľmi cítim ako keby trošku redundant na tejto debate, najmä teda v kontexte o tom, čo sa a ako sa hovorí o drogovej politike u našich susedov a ako sa hovorí u nás. Ja hovorím, že my máme tú debatu 15 poschodí nižšie a možno aj preto bude v rámci prednášky o úspešných stratégiách možno tento príklad opísanie preto, že prečo je tá slovenská neúspešná. V rámci svojej dizertačnej práce sa teda venujem diskurzu o drogovej politike a to, ktorý typ diskurzu ovplyvňoval ktorý. Ja viem, že tento odborný diskurs, ktorý vlastne vedieme na týchto konferenciách, na našich diskusiách v médiách, je veľmi dobrý, s viacerými z vás mám teda príjemnú skúsenosť, bohužiaľ je dosť marginalizovaný a je dosť ako keby odlíšený od toho politického a od toho možno verejného, ako keby to sú tri také súbežné, že odborne my sme sa niekde pohli, máme dosť veľa good examples z Českej republiky, vieme sa od toho dobre odpichnúť, potom máme nejaké vplyv na verejnosť, ktorá sa o tom začína dozvedať nie len teda z odborných zdrojov, ale aj zo seriálov, z globalizovaného sveta, z návštev, z Erasmu a tak ďalej. A potom máme slovenskú politiku, ktorá ako keby, že ide opačným smerom, čiže dúfam, že to bude slúžiť aspoň ako comic relief, ale na začiatok také dva slajdy. Slovensko, keď hovoríme o Česku ako o nejakej pervitínovej veľmoci podľa dát, teda aj o Slovensku to môžeme hovoriť. Slovensko bolo začiatkom 90. rokov heroinovou veľmocou. Jedna z dôvodov, toto je teda mapa z Európskeho monitorovacieho centra, teda už Európskej drogovej agentúry Európskej únie. Keď sa pozrieme najmä, má to aj laser? Nemá to laser. Tak ja skúsim ukázať, teda skúsme si pozrieť najmä tú šípku. Afganistan, najväčší producent heroínu. Slovensko, jedna z najväčších akože prekladísk, je na tejto krásnej šípke. Tuto neviem, či vidíte toto posekané. To je Balkán. V 90. rokoch vieme, na Balkáne bola vojna. Vieme, že vojna trošku sťažuje podmienky voľného trhu. To znamená, že tie trhy, čo radi robia, je diverzifikácia. To znamená, že nie je len produktu, ale aj trasy. Jedna z tých trás, ako sa diverzifikovala, bola práve teda cez Turecko, nie cez Balkán, ale cez Čierne more, Dunaj, až tuto do propeleru, ktorý bol v 90. rokov vlastne jedným z najväčších prekladísk heroínu na ceste do západnej Európy, čo vlastne sa potom odrazilo aj na dátach o závislých liečených v 90. rokoch. Vidíme tú krivku, ako krásne stúpa. Dnes ešte stále vlastne máme liečené osoby zo závislosti na heroíne, všetky z nich už sú kvázi vo veku podľa tých dát, ktoré ja mám dostupné, že sa stali závislými práve v tomto období. To znamená, že to je taký ako keby úvod, prečo Slovensko dostalo tú veľkú ranu nezriadeným drogovým trhom 90. rokov, čo vyvolalo takú atmosféru ako keby strachu. A tá veľmi pôsobila v kombinácii s nejakým organizovaným zločinom, tomu, čo sa tu dialo koncom 90. rokov, začiatkom milénia, na príjmanie politik založeným skôr na strachu, na nejakom boji dobra so zlom a nie na úplných dátach. Čiže teraz následuje tá fun part mojej prezentácie. A teda toto je Daniel Lipšic, bývalý minister spravodlivosti. Marihuana je škodlivejšia ako alkohol. To bol jeho výrok z roku 2002, kedy vlastne bol vo vláde a už takýmto spôsobom, myslím si, že každému dnes v tejto miestnosti je jasné aj na základe nejakých objektivizovaných dát, že toto je úplne od veci, ale slúžilo to veľmi dobre na to, aby sme dali najprísnejšiu novelizáciu trestného zákona v histórii Slovenska a aby sme sa stali jedným z najprísnejšie trestajúcich štátov v Európe, plus spôsob výpočtu vlastne tých trestov je absolútne nezmyselný v tej minulej podobe trestného zákona, čo vlastne ešte aj potvrdil Vladimír Pálko, vtedajší minister vnútra, šéf polície a všetkých silových zložiek, že marihuana je vstupná bráda k tvrdým drogám, niečo, čo už v tom čase bolo vedeckou komunitou vyvrátené niekoľkokrát. Bohužiaľ, táto novela trestného zákona zabetonovala takúto podobu diskurzu, nie len preto teda, že sme tu mali krízu verejného zdravia v podobe veľa prípadov liečených závislostí z heroínu, ale aj teda organizovaný zločin, vybuchujúce auta a tak ďalej. Nikto ako keby neprotestoval proti prijímaniu takýchto nelogických, moralistických politík. Jeden z tých pojmov, ktorý používam aj ja vo svojej dizertačnej práci, je teda môj školiteľ, je rozdelenie na také dva typy argumentácie. Jeden je ten empirický, ktorý kebyže chýbal v tej dobe, a druhý je ten deontologický, ktorý vlastne delí svet na dobrých a zlých a tipnite si, v ktorom sú ľudia s drogami. Na 15 rokov minimálne sa tu nič s diskurzom nestalo,
až jeden z poslancov, teda vtedy už progresívneho Slovenska, Martin Poliačik v 2019 povedal vetu, že za vojnu proti drogám sa budeme hanbiť jedného dňa, ako sa hanbíme za holokaust. Neviem, či to je úplne na mieste, lebo vieme, ako sa niektorí ľudia dnes hanbia za holokaust, ako si ho vôbec priznávajú. Čiže sa trochu bojím, že nie úplne sa dostaneme takýmto spôsobom tam, kde by sme chceli. 2019 bol taký prelomový rok. Aj kvôli tomu, to je jedna z ďalších vecí, ktorá podľa mňa dosť zásadne ovplyvnila diskurs, bola práve medializácia tých veľkých prípadov drakonických trestov, napríklad Roba Košic, pána, teraz mi tie mená, prepáčte, povypadávali, Šipoš a Weiser, áno. A tá debata sa dostávala postupne z verejného mediálneho diskurzu aj do toho politického a stala sa napríklad predvolebnou témou v roku 2019, kedy soon to be premiér a minister financií a výborná kapitola v slovenských dejinách, mal takúto fotku a povedal, že hnutie Olano nikdy nevstúpi do koalície, ktorá bude chcieť liberalizovať drogové politiky. Tá veta pokračovala veľmi homofóbnymi vecami, ktoré som tam už nedával. Hej, že teda nebolo to len koalícia liberalizovaných drogových politik, ale teda ďalších vecí. Fun fact, že jeho koalícia predložila 4 návrhy na liberalizáciu drogových politik. Spravila sa z toho téma vlastne aj pre túto časť, lebo stúpal verejný dopyt. Vtedy opozičný politik, terajší premiér Robert Fico, povedal na jednej tlačovke, kto chce huliť, bude huliť, aj keď mu bude hroziť storočný trest, ako keby vidíme, že nezmyselnosť politik týchto prohibičných spôsobov je vidno aj ako keby na reakciách opozičných politikov, chceli sa bagatelizovať vôbec riešenie tejto témy, ako keby nálepkovali aj vtedajších poslancov koalície, že chcú len legalizovať drogy, všetky ako keby nálepku na tom znova deontologickom princípe postavenú dobra a zla. A v tom čase europoslanec Michal Šimečka sa snažil ako keby aj kontaktovať cez Európsku komisiu a využívať svoju pozíciu európskeho poslanca aj na šírenie osvety o tejto téme, spustil petíciu dekriminalizuj.eu, ale táto veta štát nezmyselne kriminalizuje ľudí za ekvivalent 2 pohárov vína mi prišla taká ako keby, že najmenšia možná veta, ktorú v tom vieme povedať v slovenskom diskurze, aby sme si nepohnevali nejakú časť voličov. Ako keby aj stále toto je veľmi málo na to, že toto má byť progresívna liberálna strana. Plus mne z tohto ako keby vychádza, že pri troch pohárov vína už to bude OK, kriminalizácia. A potom jedno z zásadných postav zmeny diskurzu po posledných 10 rokov bola práve Zuzana Čaputová, ktorá pokiaľ viem OK, dobre, tak ešte budem chvíľku cez čas, ospravedlňujem sa, ale už mám naozaj posledné 3 slajdy. Čiže ona povedala v rámci, práve to nazývame negatívna legislatívna iniciatíva. To znamená, prezidentka nemala možnosť ani právomoc predkladať zákony, ale 6 amnestií za zločiny spojené s marihuanou jasne vypovedajú, čo si myslí o podobe slovenského zákona. Toto je teda Robert Žunko, ktorý dostal prvotný trest, myslím, 15 rokov a prepadnutie majetku, bol prichytený, myslím, že s 13,5 gramami, potom porušil podmienku so 7,7 gramami a za tomu vlastne hrozilo 15 rokov. Sedel 4,5, z toho bola, myslím, 4 väzba a potom pol roku mu prezidentka odpustila ten zvyšný trest. Tuto pán Andrej Danko, súčasný teda člen koalície, pred voľbami 23 vlastne sa teda nechal počuť vetu, ktorá by 5 rokov predtým nebola možná v reálnom svete, ale dnes už sa nepýtam na takéto veci, že sa ideme do Budapešti naučiť bojovať s liberálmi a feťákmi. Čiže tamto je ako keby znova zgrupovanie nejakej politickej skupiny a nejaké odčierňovanie teda ľudí užívajúcich drogy. A vďaka tomu, že už dnes všetci kvázi čo v tom slovenskom politickom priestore sa hýbeme, vieme, že ako náhle je SNS v koalícii, tak nič neprejde, nič. A teraz vlastne zakončujeme bohužiaľ smutným slajdom. Ja som si musel toto pridať aj do prezentácie do školy, ktorú učím. Najnovší vývoj toho slovenského diskurzu je tuto pán Matúš Šutaj Eštok, súčasný minister vnútra, ktorý teda povedal, že razie budú pokračovať aj napriek tomu, že sme našli drogy v hodnote 200 €, minuli na to XYZ tisícov peňazí daňových poplatníkov, nič to nespravilo, klesla nám klubová kultúra a ešte aj vyzerá trošku neschopne, plus minus za mňa toľko. Áno, teda na posledný slajd dávam ten medzinárodný, teda Kofi Annan 2011 som povedal, že drogy zničili veľa životov, ale zlé drogové politiky, možno aj takéto, zničili oveľa tých životov viacej. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.